Ahojte, nadšenci kryptomien. Som nadšený, že môžem s vami hovoriť o významnej platforme na obchodovanie s virtuálnymi menami, ktorá sa v poslednej dobe teší popularite, Vinextech App. Najprv mám malú prosbu. Prosím, stlačte tlačidlo na odber a zapnite notifikácie, aby ste nezmeškali moje budúce tipy a postrehy na tému kryptomien. Poďme na to. Všetci vieme, že obchodovanie s kryptomenami môže byť skutočne dobrodružstvom. Trh nikdy nespí a množstvo mincí môže byť ohromujúce, najmä ak ste v tejto oblasti nováčik. Ale nebojte sa, mám pre vás perfektné riešenie – Vinextech App. Tento AI obchodný asistent je pripravený revolučne zmeniť vaše obchodovanie. Nie je to len ďalší automatizovaný obchodný nástroj. Je to ako mať svojho vlastného mentora, ktorý vám pomôže vylepšiť vaše stratégie a získať úžasné poznatky. Tu je najlepšia časť. Môžete začať zažiť tieto výhody hneď teraz. Vinextech App aktuálne ponúka bezplatné registračné miesta, ale týchto miest rýchlo ubúda. Odkaz nájdete v popise nižšie, takže si zabezpečte svoje miesto teraz. Ale ešte neodchádzajte. Chcem vám predstaviť niektoré inovatívne funkcie, ktoré si nemôžete nechať ujsť. Aké sú výnimočné funkcie Vinextech App? Poprvé, je veľmi užívateľsky prívetivý. Hovoríme o sofistikovanom webovom rozhraní, ktoré funguje na akomkoľvek zariadení, takže sa k nemu môžete pripojiť odkiaľkoľvek, kde je pripojenie na internet. A nie je to len pekná tvár. Tento bot je aj inteligentný. Využíva pokročilé AI algoritmy a technológie na analýzu trhu, identifikáciu trendov a poskytovanie podrobných analýz na optimalizáciu vášho obchodovania. A tu je najremarkabilnejšia časť. Či ste úplný začiatočník alebo skúsený profesionál, prispôsobí sa vašej úrovni zručností. Nastavenia sú plne prispôsobiteľné a všetko si môžete vyskúšať bez rizika v demo režime predtým, než prejdete na živé obchodovanie. To nie je všetko. Vinextech App podporuje všetky hlavné kryptomeny, ktoré poznáte a milujete. Vrátane Bitcoinu, Etherea a Ripple. Registrácia na účet je veľmi jednoduchá. Stačí navštíviť webovú stránku, vyplniť svoje údaje ako meno, e-mail a telefónne číslo a do približne 2 minút budete mať svoj účet. Stačí financovať svoj účet s minimálnym vkladom 250 € a ste pripravení. Nebudete platiť žiadne poplatky za vklady ani výbery. Takže máte úplnú kontrolu nad svojimi prostriedkami a špičkovú bezpečnosť zabezpečuje pokročilé šifrovanie. Predtým, ako vás nechám odísť, musím vám dať priateľské varovanie. Ako pri každom populárnom obchodnom nástroji alebo platforme, vždy sa nájdú podvodníci a falošní klony, ktorí sa snažia profitovať z vašej tvrdej práce. Videla som množstvo falošných klonov Vinextech App, ktoré sľubujú zázraky, ale len sa snažia oklamať vás. Počúvajte, nemôžem to dostatočne zdôrazniť. Nedajte sa nachytať týmito podvodmi. Niet hodnoty riskovať alebo sa obávať o svoje investície. Jediný legitímny zdroj informácií pre Vinextech App je jeho oficiálna webová stránka. A mali by ste dôverovať odkazu, ktorý som poskytla v popise na registráciu. Nenechajte tých podvodníkov zničiť vašu skúsenosť. Ako náhle je všetko nastavené, jednoducho povedzte botovi úroveň pomoci, ktorú potrebujete a on bude analyzovať trh, vykonávať obchody a poskytnú vám významnú výhodu so všetkými analytickými nástrojmi, ktoré ponúka. Táto platforma určite zmení vašu cestu kryptomene, bez ohľadu na to, či ste nováčik alebo skúsený profesionál. Takže ste pripravení na veľké zisky z Vinextech App? Kliknite na odkaz v popise nižšie, aby ste začali obchodovať teraz. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte zanechať komentár nižšie. Nezabudnite stlačiť tlačidlo like, aby ste vyjadrili podporu a pripravme sa na úžasné zisky. Ďakujem, že ste pozerali a uvidíme sa v ďalšom videu. Buďte naladení s Bohom.